Dneska vám ukážem, ako balím Pokémonov, ktoré predávam na Vinted. Jak môžete vidieť, môj Vinted je hore. Volá sa Martin 9907. Predal som Pokémona, ktorý sa volá Ice Cube. Tuto som ho našiel. A jak môžete vidieť, mám na stole papier, nožnice, nejakú tú fixu a lepiacú pásku. Vlastne snažil som sa z toho vyrobiť nejakú takú obálku, do ktorej som to mohol dať. To sa mi potom aj podarilo, jak uvidíte. A ešte by som vám chcel v rýchlosti povedať, teda ak by ste chceli nejakého Pokémona aj vy z môjho Vintedu, no tak máte ho tuto hore napísaný a budete ho mať aj v popisku. Kľudne si niečo kúpte, mám tam celkom, akože povedal by som, v pohode ceny. Tie Včka sa tam pohybujú okolo 1 eura až 2, čo je dobré. Tuto už, jak môžete vidieť, dával som ho tam, takto som odlepil tú pásku a už som to zalepil, takže kľudne sa pozrite na ten môj Vinted a napíšte mi potom, keď si kúpite nejakého, no tak mi napíšte, že či ho môžem zabaliť na video. Tuto som už ukazoval len chalanovi, ktorý si objednal, ako to má strihnúť.